tomto videu sa pozrieme na to, ako sa chová kapacita v striedavých obvodoch. Takže to, čo spravím, je, že zoberiem kondenzátor, ktorý má kapacitu C a pripojím ho na zdroj striedavého napätia. Teda do diek dokážem meniť napätie a frekvenciu niekde na nejakej sinusoide. A to, čo ma bude zaujímať, je, ako vyzerá napätie na tomto kondenzátore a ako vyzerá prúd, ktorý tečie obvodom. Hej. A keď by som takéto dačo chcel zistiť, tak zistím, že tie napätia vyzerajú následovne ako na tomto tu obrázku. Hej. Napätie na tom kondenzátore mám znázornené touto modrou, to je napätie na kondenzátore a prúd, ktorý tečie obvodom, tak ten je znázornený touto tu oranžové, to je prúd. A potom tie maximálne hodnoty, tak toto je maximálna hodnota napätia na kondenzátore, to je UC. A toto tu je maximálna hodnota toho prúdu, to je to I. Hej. No a ak sa teda na to zadívame trošku ešte zbližšia, tak zistíme, že v čase T rovné 0, hej, keď som začal počítať čas, tak vidíme, že napätie vtedy dosahuje 0, ale prúd je v maxime. Keď prejdeme s časom, až spravíme jednu celú periódu, hej, takže čas sa rovná jednej celej perióde, tak zistíme, že opäť napätie je v 0, ale prúd dosahuje vtedy maximum. Hej. Ak sa pozrieme na to, že čo sa stane, keď sme presne v pol perióde, tak zistíme, že prúd vtedy dosahuje maximum, že? A napätie je opäť v nule. Hej, opäť sa nachádza v nule. To sme teraz v pol perióde. Ak by sme sa pozreli na štvrť periódu, hej, čiže T štvrť, veľké T štvrť, tak zistíme, že vtedy napätie na kondenzátore je v maxime, ale prúd, ktorý tečie obvodom, je nulový. No a ešte naopak, ak sa pozrieme na 3/4 periódu, tak zistíme, že v 3/4 perióde je to tak, že prúd je opäť nulový, ale napätie na kondenzátore je v maxime. A ak by som chcel teraz kresliť nejakým spôsobom vektorové znázornenie takéhoto dačoho, tak sa pozriem práve vtedy, keď čas je nulový a budem sa pozerať na priemety týchto vektorov na y-novú os. Že? Vidíme, že priemet napätia je taký, že je v tomto prípade nulový. Hej. Priemet vektora napätia na y-novú os je 0, pretože aj hodnota toho napätia v čase t rovná sa 0 je nulová. Hej. A toto je teda UC. No a keď by som sa pozrel tento raz na prúd, tak vidím, že v čase t je 0, v čase t rovné 0 je hodnota prúdu maximálna. No a to znamená, že ja vektor, ktorý musím nakresliť, je následovný. No a vidíme, že medzi týmito dvoma vektormi je teda opäť pravý uhol. No a ak by som toto chcel zobrať ako za vektorové znázornenie, toto zoberiem ako vektorové znázornenie toho môjho obrázku napravo, tých sinusoid napravo, tak to, čo by som musel spraviť, je, že musel by som ešte tieto vektory roztočiť. Hej. Teda ono sa to ešte celé točí kruhovou rýchlosťou omega. Hej. A potom v každom čase priemet na os y mi znázorňuje hodnotu tej sinusoidy. Ale pre nás je jednoduchšie pozerať sa len a len na tie vektory. No a čo vidíme v tomto tu prípade je opäť, že fázový posun je koľko? Je pi pol radiánu. Hej. Alebo ak veľmi chcete, tak 90 stupňov. Hej. No a to, čo vidíme tu, že najskôr ide prúd, a potom napätie. Že?
ak sa na to teda zadívame takým spôsobom, že celé sa to otáča proti smere hodinových ručičiek kruhovou rýchlosťou omega, tak cestu najskôr vedie prúd a potom sa za ňou doťahuje to napätie, ktoré je na kondenzátore. No a zaujíma nás opäť, že či je nejaký vzťah medzi maximálnymi hodnotami toho napätia na kondenzátore a maximálnou hodnotou toho prúdu. No a zistíme, že taký vzťah existuje. A pozeráme sa na to, že aký je to vzťah, no a zistíme, že opäť to vyzerá ako Ohmov zákon, len v tomto prípade to, čo by sme mali dosadiť do menovateľa, je nejakým spôsobom kapacitný odpor, ktorý budeme nazývať XC. Toto je ďalší vzorček, ktorý si je nutné zapamätať, lebo ho budeme využívať. Ale on sa veľmi používa alebo podobá na Ohmov zákon, takže zapamätať si ho nie je až také ťažké, lebo Ohmov zákon sme už využívali veľmi veľakrát. No ale to, čo nás zaujíma, je práve toto XC, ktoré ja budem nazývať ako kapacitný odpor, ale v skutočnosti sa to nazýva kapacitná reaktancia. To je ten odborný názov, kapacitná reaktancia. No a od čoho bude kapacitná reaktancia závisieť? No určite predpokladáte správne, ak poviete, že to bude od kapacity toho kondenzátora a že to bude určite závisieť od kruhovej rýchlosti omega. No a akým spôsobom to bude tento raz? Tento raz ten vzorček vyzerá následovne. Nachádza sa tu opäť nejaká zlomková čiara a tento raz ten súčin tých dvoch hodnôt je v menovateli. Tento vzorček je opäť nutné si zapamätať. Budeme s ním narábať často. Ono teda vyzerá tak, že keď zväčším frekvenciu, alebo teda kruhová rýchlosť sa mi tým pádom zväčší, že keď som zväčšil frekvenciu, tak aj kruhová rýchlosť sa mi zväčšila, lebo frekvencia je úzko spojitá s tou kruhovou rýchlosťou, tak sa stane to, že sa mi musí ten kapacitný odpor zmenšiť. Že? Keď delím väčším a väčším číslom, tak číslo, ktoré dostávam, teda v tomto prípade kapacitný odpor, sa mi musí zmenšovať a zmenšovať. Alebo naopak, keď delím menším a menším číslom, tak ten kapacitný odpor sa bude zväčšovať. To znamená, pri malých frekvenciách bude kapacitný odpor veľký, ale pri veľkých frekvenciách bude kapacitný odpor malý.